1. mája na náměstí Osvoboditele v Košiciach nejlepší kovotokár východoslovenských strojární závodu sovětské armády v Košiciach, Sudruh Burghardt, prebral putovnú štandardu pre nejlepší závod plnění plánu na východnom Slovensku. Pracujúci závodu sovětské armády ostávají nadalej držiteľmi štandardy. Sudruh Burghardt i všetci ďalší robotníci príkladnou budovateľskou prácou sa stavajú na čelo najlepších závodov východného Slovenska. Devätnásťročná zváračka Eva Ničová, zväzák Jurič na svojej fréske a ďalší vyučení zväzáci zo strediska pracujúceho dorastu v Košiciach svojím mládežníckým elánom zvyšujú výkonnosť svojho závodu. Súdruh Žebic, vyznamenaný za hrdinstvo v práci, vyučil už 200 zváračov novým metodám súdruha Doutnáča. Ani v montážnej dielni nezaostávajú. Technici, majstri a robotníci sa radia nad plánmi válnikov pre Vítkovické železiarne, ktoré načas dodajú. Súdruh Šarkady a majster Novabilský kontrolujú válniky pred expedíciou do železiarní. Súdruhovia z východoslovenských strojární v Košiciach dobrým plnením plánu sú vzorom aj pre ostatné závody. A tak kráčajú smelo vpred pri plnení súborného plánu Slovenska.